Čo to? Nie, kop to. Prečo? Čo robíš? Veď tam pôjdeš, ty si one. Skús to rozbiť. To ako? Ahoj, ahoj, zdravím vás, Fanta Minasravka. Ahoj, ahoj, zdraví vás, Fanta Minasravka. Minasravka. Sem sa postav. Kde tu? Tuto. A otoč sa ku mne. A dúfam, že nebudú rušiť tvoji rodičia. Takže, počkaj. Mám zapnúť zase chozery, alebo niečo iné? Ako? Mám zapnúť zase tu... Áno, áno, áno. Chozery, piano... Marek? No? Si tu? Dobre. Nie, mikrofón. Ešte nie. Dobre. Počkaj. Chozery, piano... Čakaj, chozery. Dobre? Takže, už si vypni mikrofón. Dobre. 3, 4.